하지 마. 마지막 Halo, vnímate ma? Viete, pokiaľ nebudete aspoň čiastočne spolupracovať, tento rozhovor bude úplne zbytočný. Občas neviem, čo je skutočné. Pokúsite sa túto myšlienku viac rozviesť? Máte na mysli niečo konkrétne? Som stratený. Chápem, ako sa cítite. Musí to byť pre vás ťažké. Ak sa necítite dobre, nemusíte vôbec odpovedať. Tu ste v bezpečí. Povedzte mi viac o tom, čo sa vám stalo. Váňa. Kúpali ste sa vo váni? Nie, ja. Robil som rituál. Čo ty myslíte? Aký rituál? Krv vo váni. Váňa, ona... Váňa mizne. Mizne preč. Nie, už.
Thank you.